Ty kokot. Čauko Tunesta, vítam vás pri tejto futbalovej výzve. Futbalové penalty o 100 €, kto nedá vypadáva, kto dáva postupuje a na konci vyhrá jeden 100 €. Čaute. Prvý je Heletko. Helet postupuje do ďalšieho kola, ďalší je Filo, Liverpool, Fanboy. Tak to bola dobrá, ale cold penalty, kámo. Ďalšie je Seahawks, Igor verzia 1-0. Chelsea fanúšik. To je kokot. Ďalšie Kakubík, Slovan, Bratislava vypadli. Ty kokot. Ďalšie Ivko Pivko. Messi fan, ale nevie. Ježišimaria. Prvý vypadávajúci Ivko Pivko. Ďalšie Danko Stanko, Lobotka. Neapol fanúšik. Zaháčky. Postupuje. Ďalší. Pome. Nehambi sa. Ďalšie Kevin De Bruyne z Pardubic. Pardubice edition. No tak prejebal. Ježi. Jojojoj. Čo povedal Juhan? Hello. Ďalšie Žrak. Žrak vypadáva. Ďalší je Luzgič, ja idem posledný. Ďalší von. Ďalší pán na holenie. Shaker. To je basketbalista, takže tento zavesí. No, Radek, dobre chytáš, ale. Ďalší je Rasťo. Daj smer. Digon ukázal mu smer s hlavou. Ježiš, Rastík. Však nebudem šupu dávať. Ale bolo tu nejaké, počkaj ešte, boli tu nejaké, že máš veľa peňazí. Mne nešlo o peniaze. Súhlasím. Hej no. Ďalší je Tomáško, Rainbow Six hráč. Uvidíme, aký má aim. Bruno dáva penalty, každé, kámo. Bruno je penaltový magnát. Brankár zachránil. To je lebo spoluhráč. Ďalší je Xero zranený, ale na penaltu dobrý. Koľko na peniaze? Hej! Nebol. Adis, už máme iba 3 kontestentov, 4 aj so mnou. Vtipný Juhan má minus 50 € keď vyhrá. Toto je Adis, takzvaný Barcelona fanúšik, Kvašák majster. Ty kokot. Ďalší ide ašpirant na finále. Idem ho najprv. Juhan, ako sa cítiš? No, idem banger dať. Nie, nedávaj. Ten čo robí, ten kokot? Juhan vypadáva, bohužiaľ. Ašpirant na finále. A predposledný je Marlon. Ako máš taktiku? Moju taktiku? No. Rádo, nechaj si dať gól a dám ti polovicu. Hej, Kamo, to je kokot, tak toto počkaj. To je kokot. Tak Radek ide pre 70 €. Piča. Ja som nechcel, lebo ja som akože organizátor. To som vás dal. Druhé kolo, všetci vypadnutí sú preč. Druhé kolo začíname o meter ďalej, nech je to ťažšie. Čau. Prvý začína Helet. A vypadáva. Tu si myslím, že tie počty sa veľmi zúžia. Filip už použil jednu kartu, už druhú nemôže. Aj Fandík vidno. Vamos. Igor, Seahawks, Lučenský démon, fanúšik, Chelsea. Ježiši Maria, tak to počkaj, toto bolo pozor. Toto by som chytil iba ja. Ďalšie je Slovan Bratislava, dúfam, že nekopne jak Baržák, či jak sa volá, Barsigian, lebo tento kopol jak zo 6. ligy. Ty kokot, no. Skoro. Kakubík čokoľvek Slovan, ďalší Stanko Danko. Ďalší je R6 hráč. Prvá penálta bola taká, že na piču, takže druhá. Dick cez kamery.
Radoslav Rojdrič. Nemáš, Filipko. Marlon. Jaj. Marlon. Nechcem ukradať kamarátov peniaze. Fakt? Nie. Taký si dobrý? Taký som dobrý, chápeš, to... Ty si- Stačia, mi netrebám peniaze. On má auru, jemu stačia aura, nie peniaze. Ešte kto? Ivko, ty si bol? Ty si prebal? Takže už kto z teba? Dvaja? Takže v finále trojka. Nechajte to tam asi. Môže tam byť, no. Filo, už si v finále 3. Poď. No už si iba traja. No poď. No poď. Chceš to vidieť? Tunak daj, tunak. Aj. Liverpool out. Silhox. Aj. Jak narátal? Jak si narátal 170? Nie. 100 euro, alebo Radek 120. Aj. Kameraman videl, nie? No tak kamaráde, takto sa priprav teraz kamaráde, lebo Radek tam dá normálne jak z VIPa. A vtedy som ustúpil. Aj. Ty kokot, no. Tak ešte Rado musí obájiť, ale. Radek, keď mu vybiehajú do longu. Ty, no. Tak pokračujeme. This is problem for Tomáš. Radek prišiel vykešovať peniaze. Celý čas dobre vedel, že má prísť. Ty kokot. Radek? Dobre, pokračujeme. Dobrá, popiči chlapci, jedna veda jak blázen. Dobre. Tu už vidím ale Radek, že už je pripravený. Radek sa rozstrieľal jak na deadmatchi a teraz má dynamiku plus. Ty kokot. Čo ti jebe? Pipipaj to. Dobre chlapci, Radek vykešoval, Tomko. Díky, daj odber. Sup. Je mi teplo. Dobrý futbal. Juka postrihá, čaute. Díky za video, keď chceš vidieť viac futbalu a mňa s menom. Sleduj. Čaute.